Malofatranská 50. 55 km, viac ako 4000 metrov stúpania a 15-hodinový limit. Prečo som sa tu ja spolu s 262 účastníkmi postavil na štart? Ak to nezabehnem, tak sa o 2 týždne nekvalifikujem na nízkotatranskú stíhačku, čo je 100-kilometrový ultramaratón. Toto je moja posledná šanca. Toto je Malofatranská 50. Dneska vodičák, vysvedčenie, môžeme cestovať do Terchovej na druhý koniec Zemegule. Všetko, čo tu bolo, je teraz tu. Ešte si ideme kúpiť snídaní 10 minút pred zatváračkou. Ešte večerný kilometr, lebo jeden deň do ultramaratónu, to znamená aspoň 1 kilometr. A o 9 hodín ďalších 55. Dobrú noc. 6 hodín spánku. Ideme po kilometre. Vyrážame. Na sekundu presne začíname. Skoro som zmeškal. Prvýkrát v živote dám s palicami. Na čase sa naučiť. Prvý kilometr musím nájsť čas na to, aby som si zaviazal šnúrky. Doma som si na seba len hodil topánky a skoro som nestihol štart. Asi tak 54 km pred nami. Mám času dosť. 3 km. Teraz to začína. Do hory ma poslali, sekeru mi nedali. Zápcha. U nás taká obyčaj, sekeru si. 7 km, už sme tu hodinu, 5 minút bežíš, 50 lezieš. Zase hore, teraz zase dole. Obed, 40 niečo pred nami. Takto si tu chodíme. Veľmi sa tu behať nedá popravde, očividne. Desať kilometrov, 2,5 hodiny. A zase dole. Dobrý terén, jak včera pršalo, kamene a blato. A plne sa tu šmíka. Skoro som si zvrtol členok, hrozne som sa rozbil. Za chvíľu sme na stanici a odtiaľ sa asi ozvem. Už za sebou budem niesť len 9,5 kg. Vlastne dneska je sobota, v sobotu som mal väčšinou rest day, ale tak odchádzam z prvej stanice, rýchly update. Ujasníme si, čo sa tu deje. Celá táto trasa má dokopy 3800 metrov stúpania a 4000 metrov klesania, čiže to pochopiteľne nie je veľmi beh. Ďalej asi idem niekde tam. Hore dole, kolená to cítia, dvakrát som sa rozbil, skoro som si vytkol členok. Spal som, že takto reálne a nejakým spôsobom to žije, ale chvíľu som si myslel, že to je môj konec. Doteraz po prvú stanicu to bolo jak v škôlke za Húsenicu, proste rady. Ale teraz sa to asi prefiltruje, čiže už každý vlastným tempom. Začínal som úplne na konci, keďže som skoro zmeškal, čiže som sa na konci aj držal. Potom som sa dostal do skupiny týpkov, čo si to dole kopcom išli, celkom dobre, tak som išiel s nimi. Tam som sa dvakrát rozbil. Učím sa s palicami, prvýkrát v živote. Ideálne miesto, kde sa to naučiť, možno preto som sa rozbil. Doplnil som kalórie, chleby s nutelou, tam boli chleby s džemom, bomba, to som potreboval. Musím viacej piť, viacej žrať. Väčšinu stúpania mám za sebou, takže dneska možno aj zabeháme. 14 km za 3,5 hodiny. Uvidíme. No, už sa mi nechce rozprávať. Idem behať. Ja tu nie som na umiestnenie. Toto je môj druhý ultramaratón. Ten prvý mal síce 69 km, ale 900 metrov stúpania. Dal som ho za 10 hodín. A toto je 55 km a pravdepodobne mi to zaberie viac. Bežíme na Malej Fatre. Doslova na nej. Pohľad na trasu z hora vyzeral celkom zaujímavo predtým. A teraz vyzerá zaujímavejšie. Teraz to vidím 3D. Ja fakt nie som dobrý ultrabežec. Začal som behať v januári a seriózne asi tak v marci. Čiže toto tu, točenie, youtubovanie by mali robiť týpci, čo sú teraz o 10 km predo mnou. Ale tak máte pohľad zozadu. Celkom rýchle kilometre.
dolu kopcom. Možno to dobehnem ešte dnes. 20 km, schody do neba, skoro polovica. Nebo je ešte ďaleko. Ja mám čas. Nebudem vôbec klamať. Dneska máme šťastie jak riť, lebo za celý týždeň, len dneska je chladnejšie, ale fakt je asi 24 stupňov, možno menej. Toto, solné tablety, to je záchrana. Lebo zo seba vypotíš toľko soli. Dúfam, že všetci vážite, že ja obetujem svoje tempo, svoj čas, aby som sa s vami podelil o tento krásny zážitok. Podajme si ruky, ale rýchlo, lebo mi spadne palica. Veľmi ma zaujíma, čo by som tu ja robil, keby som si včera nebol kúpiť tie palice. To by bolo tak do zajtra. Obed. Dúfam, že idem tam. Pekné. Asi tam ideme. Toto je od Maratomu asi takto ďaleko. Ja som mal mrakmi. Bežická trasa, klasický. Nakoniec sme prišli. Pozriem mapy, že kde idem behať. Na budúce idem trénovať do hôl. Tam je žrádlo, šprintujem. Chlady z Nutelou sú moje. Švédske stoly. Odchádzam z druhej občerstvovačky. Zliezli sme celé toto. Som v polovici. Tie občerstvovačky sú záchrana. Podľa mňa som tam teraz zožral najviac zo všetkých. Asi 10 minút som tam len bral všetko. Potrebuješ reset a potom sa zase zničiť. Už som sa bál, že ďalšie 3 hodiny nebudem zase liesť. Tam mi reálne 1 kilometr trval pol hodinu. Tam boli normálne zápchy. Aha, už som tu 7 hodín a som v polovici. Už to bude lepšie, už to bude lepšie. Raz si hore, raz si dole, ale záleží len na tom, či pokračuješ. Už som asi veľmi vysoko a s tým mi asi aj stúpa IQ. 10 sekúnd bežíme, kým sa dá. Dobre, musím sa vyšťať. Šťať s takýmto výhľadom. Radosť žiť. Bežíme ďalej. Reálne mi je celkom jedno, kedy prídem. Stavím sa, že za chvíľu to niekto už dokončí a ja som niekde v polovici. Ale jediné, čo mi stačí, je neprestať. Keď chceš hocičo, jak to chceš dostať, keď prestaneš? Keď neprestaneš, je tam aspoň šanca, že sa dostaneš kde chceš, ale keď prestaneš, tak to na 100% nedosiahneš. Čiže toto nie je ani o behaní, ani o lezení, ani o zomieraní. Celé to je o tom vydržať. Všade musíš vydržať. Pri všetkom. Toto je kvalitný tréning. Z jazera do mláky, z blata, do kaluže, z jedného pochodu na druhý posratý vrch. Preto sa zem točí. Aby som zišiel tu. Je to hra. Moje kolena sa už nechcú dať. Stálo to celkom dosť, aby som sa tu dostal. Niečo pod 1000 eur so všetkým, s výbavou, ale doma to takto nevyzerá. Reklamná pauza. Dúfam, že keď teraz sedíš doma, pozeráš toto video, tak je pekne, pohodlne, pozrieš si ďalších 10 videí, oddychneš si, napapáš sa, dobrú chuť. Ja idem zjesť toto tu. Ale je tu výhoda v tomto trápení oproti normálnemu behaniu, že ti stále zomierajú iné časti tela. Bežíš hore, zomierajú lítka a zadné stehná, bežíš dole a zomierajú kolena a predné stehná. Čiže to takto vybalancuješ a môžeš behať týždne. Skúste. Aha, zišli sme dole tu. Ideme takto. Asi až tam. 31,7, 25 dokonca. Mount Everest, číslo 4. Raz, 2, 3, na štvorica, všetko dobré. Netreba sa báť, party ešte nekončí. Niečo sa tu ešte nájde. Dnes nie som celkovo najmladší. Je tu vraj 13-ročný týpek, ktorý beží trasu, čo má 33 km. Čiže rešpekt. V 50-ke som asi najmladší. Skoro minus členok. Blízko za mnou je týpek, ktorý má 74 rokov, asi najstarší účastník. No to je neskutočné, ja som mu povedal, že sa s ním chcem odfotiť v cieli. Už chápem, prečo som si kupoval horské poistenie. Keby si tu vyvrtneš členok, asi sa môžeš kotúľať až do doliny. Včera som si bol po vodicky, po vysvedčenie, dneska prvý deň prázdnin,
reálne, čo iné by som robil, asi by som bol doma, takže nie je to až také zlé. Takýto čas pred rokom som sa prestal venovať hudbe a to bolo vtedy jediné, čo som chcel robiť. Ja som nevedel, čo ďalej. Myslel som si, že hudbu budem robiť celý život. Ale čo chcem povedať, že stačí pár mesiacov, stačí reálne len niečo začať a môžeš sa ocitnúť niekde úplne inde. Aj keď sa cítiš, že si na a zrazu môžeš byť na vrchole. Si na 5. Zase hore. A zase ideme dole. Tie všetky preteky v Amerike a toto chcem ísť aj tam. Raz doženiem financie a idem všetko. Lebo ja viem, že to dokončím. Nie som najlepší a neviem, či niekedy budem, možno, ale som na toľko asi prepnutý, že keď ma dáš na štart, tak ma uvidíš v cieli. Čas je druhá vec. Až som na kriváni. 1700 metrov vo vzduchu, 37 km, ešte trochu. To bol highlight pretekov. Na Vejky kriváň 1700 metrov na to, aby si po tej istej ceste zliezol dole. Asi pred 10 kilometrami mi povedali, že o 8 km je ďalšia stanica. Dúfal som, že bude tam hore, tak môžem. Stanica je inde na hore. Predpokladám, že moja cesta nasleduje zase. To je fakt, že neuveriteľné, že priemerný účastník má proste rodinu, asi chodí do práce a aj tak proste tu príde na 10 hodín behať, aj tak si nájde čas na to, aby pre seba niečo spravil, 38 km, aby sa nejako posunul. A ľudia v mojom veku, čo reálne nerobíme nič, teraz už nechodíme ani do školy a sedíme doma. Tráviš svoje dni tak, že si to ani nebudeš pamätať, čo si robil, keď si mal toľko rokov. Čo robíš vlastne? 20 rokov budeš mať deti. A čo budú tvoje deti hovoriť spolužiakom? Tvoje detsko bude hovoriť spolužiakom, hrajú TikTok a hrajú hry. Nevravím, že má každý behať ultramaratóny alebo neviem čo, ale môžem zomrieť zajtra. Ľudia zomierajú, chcem aspoň nazbierať pár dobrých behov. Som rád, keď vidím, že za mnou alebo predo mnou niekto je. Reálne sa s nimi nepretekám, ale máš motiváciu, že nechceš sa nechať dobehnúť a keď je niekto pred tebou, tak ho proste lovíš. Začnú behovať ľudia. Môžem povedať, že čúral pri kriváni. Neviem prečo, mi veľa dospelých mužov píše, či mám frajerku. Každopádne raz a navždy odpoviem. Aha, ako trávim sobotu. Odpoveď si vydedukujte. Páne Bože, už som zmierený, že ja pôjdem tam. Máme novinku. Asi pred 10 kilometrami mi povedali, že o 8 km je ďalšia stanica. Tá stanica už bola, len ja som tam neodbočil. A ďalšia novinka. 39 km. Ďalšia stanica je cieľ. Čiže mám Gatorade, 1 alebo 2 gely, asi 1-2 tyčinky a možno liter vody a takých 16-17 km. Nenechajme sa odklamať. Ešte nejdeme dole. Čaká nás toto. Aspoň toľko nepriberem z tých perfektných chlebov s nutellou, ktoré sú 5 km za mnou. Á, už po mňa idú. Buď to dokončím, alebo zomriem. Nemám jedlo, ale aspoň budem mať lepšie tempo. Musím sa nejako oklamať v hlave a nájsť aj tak niečo pekné, lebo čo by mi teraz pomohlo, keby tu plačem. Občerstváčka je tam niekde. Wow, tento kopec má trošku iné prvky stromov, trošku iný dizajn. Permutácie, variácie, kombinácie. 150 krát škola horolezectva. Na budúce to začnem trénovať. Kriváň číslo 2, maratón 42 km. Nesmím robiť, musím nejaký rekord. Hroznový cukor. Jim Beam ma tu zachránil. Takisto aj taká asi aj 80% účastníkov. Myslím si, že o tom ani nevedia. O tom to nevie veľa ľudí. Update, mám asi 44-45, nabíjal som si mobil, moju powerbankovú stému. Na chvíľu sa vrátim, ukážem, čo sa dialo. Diali sa takéto záležitosti, týmto som išiel dole, chvíľu aj hore. Myslel som, že keď pôjdem dole, takže to už bude rýchlejšie. Myslím si, že tam už je posledný kopec a potom už niekde dole. Hej, a po ceste bola neoficiálna občerstvačka, kde mali vody, banány. Neboli to chleby s nutellou, ale tak môžem sa sťažovať. Vraj bude ešte jedna, pár kilometrov. Dobre, idem posledný gel. Vidím to tak, že ma pošlú ešte tam, neviem prečo. Jeden krok a je tu túnik. Ja to chcem fakt, že poslať dole raketovo, ale spravím to a buď letím cez les, ale budem pokračovať s jedným členkom. No ak práve si to pošlem stane. Potom
kormelcom. Ťahám už 12, to už som asi profesionál. Odchádzam z poslednej stanice, zobral som si kopolu, už nie je jedno, či sa zgrcam. Takže vraj ešte tak 7 km do konca, ale dole kopcom all in. All in. Čím pomalšie bežím, tým menej jedla mi tam ostane. Tak veľmi som išiel all in, že som išiel tam a vrátil som sa naspäť, lebo som mal istú. Bol som pred týmito týpkami a išiel som tak all in, že už nie. All in číslo 2. Posledný kilometr, žiadna slabosť. Toto tu je pre mňa, ale nemôžem. Konec. Nepotrebujete soľ na tyčinky alebo niečo? Tam vám mám aj tu. Nech sa páči. Chvíľu som sa triasol, neviem, asi spalová brúčka, valčil som stôl, nohy mi horia. Z tých hôr som vyšiel len s porezaným maličkom. A práve teraz tu, ako tu sedím na tróne, som odoslal mail organizátorom nízkotatranskej stíhačky, čo je 100 km ultramaratón na 2 týždne, že som dnes úspešne dobehnul, takže by som mal byť kvalifikovaný. Takže mi dajte 2 týždne a som tu raz. Palený, pekne rovnomerne, si myslím. Raz žereš stejky, potom žereš suché žemu. Raz si hore, raz si dole. Raz si hore, raz si dole. Opúšťame ubytovanie o 11. večer, také 3 hoďky domov. Aj tak by som teraz nevedel zaspať, lebo telo je proste rozhádzané. Zabehol si 50 km a teraz si myslíš, že budeš oddychovať? Cieľ neexistuje. Cieľ je neprestať. Celé to je o tom vydržať. Všade musíš vydržať. Pri všetkom.